Pani učiteľku, Danku Palacinusovú, keď je v písi vírus, nedáme si radu. Vy nám tým vždy pomôžete a budeme radi. Ste na nás veľmi milá, družne sa s nami hráte. Stačí iba chvíľa a hneď nás radi máte. Lúčime sa s vami, už odchádzame, nie sme len také lamy, možno vás navštívime. Prepáč, učiteľku Zuzku Jašovú. Máte krásne meno, to meno je Zuzka, učíte nás vlastivedu a v tom ste víťazka. Ďakujeme za to, čo ste pre nás spravili, bolo toho veľa, do hlavy ste nám rozum stlačili, natrháme pre vás kyticu pod beda. Ste naša kamarátka, teraz nám otvorte vrátka, lebo my už odchádzame, s vami sa už rozlúčime. Radíte nám celú školu, výlety nám platíte, dáte škole dôležitú rolu, do ničoho nás nenútite. Učite nás matiku, krát delame plus minus, za to vás máme radi, aj keď robíte rámus. Problémy v škole riešite, za to vám ďakujeme, o nás sa staráte, na to nikdy nezabudeme. Máme vás moc radi, keď je v škole nejaká hádka, vy nám vždycky dáte radi. Učite nás gramatiku, angličtinu tiež, vy sa pekne usmiate, keď je pri strome jež. Škoda, že už odchádzate, bude nám za vami smutno, vo všetko nám pomáhate, bez vás nám bude šutno. Ďakujem. Ty ako krásno našlo. No? Ako? Či vám bolo dneska teplo? Nie. Nie. No tak vám bude zima. Nie. Ja opovážte na to. To si Lea ty kreslila? Áno. Krásne. Super. To si koľko kreslila, prosím ťa? Super. Krásne. Ďakujeme. Myslím, že ani to ďakujem sa nevyrovná tomu, čo ste vy pre nás spravili.
Hovoríme za všetkých a ešte raz ďakujeme. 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 Takže to je to, že už aj tu stavu. Ty si prosím ťa skážeme. Ale ty štyria? Bránu robíte. Mišo, pojďme k nájo. Dobre. Dobre ti to ide. Vyraďte sa ešte v tej bráne. Lívka, ohni. Nepustíte ju, nepustíte ju, zastavte ju.